piatok 12. apríla upratovali frekventovaný úsek brehu Váhu aj žiaci zo základnej školy doktora Aurela Stodolu. Táto aktivita sa teší už druhému ročníku. A zúčastňujeme sa spolu s deckami aj s učiteľmi, zbierame naozaj odpad všetkého druhu, či už sú to fľaše, plasty, matrace, kopec oblečenia starého sme našli, obaly z tyčiniek, zo všeličoho naozaj. Človek by takto na prvý pohľad povedal, že je čisto, že je upratané, ale tých vriec sme už nazbierali určite viac ako 10 a zajtra budeme ešte pokračovať na ďalších úsekoch, takže určite táto akcia má zmysel. Zajtrajšej akcie sa môže zúčastniť každý, kto má chuť a odhodlanie pomôcť upratať a zlepšiť si okolie v našom meste. Stretneme sa ráno o 8:00 v sobotu pri lodenici na parkovisku a rozdelíme sa do skupín a upracujeme naozaj celý úsek Váhu od vrchu až po Liptovskú Maru. Stačí si priniesť naozaj odhodlanie a rukavice ideálne, vrecia zabezpečíme, aj odvoz zabezpečíme. Od Pamtrekovej dráhy až po Vrbický most vyzbiera rozličný odpad. Tak našla som tu plastové fľaše, veci, matrace, plasty. Smety, fľašky, ponožky, drevo. Brehy Váhu na nábreží sú tak o čosi čistejšie. Pre televíziu Liptov, Milota Nahálková.